Čo za autobus? Ideme robiť halloweenské veci. Budem to robiť tuto na celý rok. Budem kresliť ducha. Tuto mám nakreslený časť. To bude na celý rok. Neviem, či to vyjde na celý rok. No, vyjde, lebo asi na 2. No a ja som prezlečená do čierneho, nemám nič halloweenské. Budem kresliť, už som sa malovala, jak vidíte, ale nechcela som to natáčať, neviem prečo, ale som... No a ideme na to. Stopnem to, lebo ja budem húčať, že čo kreslím, aha, to čo je hnusné. No, musím sa sústrediť. Budem robiť niekedy takých duchov cute, ale nebude to furt to, ale dneska je to part 1 a zajtra bude part 2. Lebo za týždeň idem na chatu, nebudem nič vydávať, možno hej, a neviem, niečo scary, možno jak budem strašiť. Mám to, nebudem to vyfarbovať, no, neviem, či to budete vidieť, no, takéto a to čierne, neviem, čo tam bude, proste som ho tam nakreslila. No a idem na také veci, ktoré môžem. No dobre, našla som aktivitu, budem kamienkovať tieto, neviem prečo, ale idem. Bude to tako, ale toto nie, tento predok. Mám málo kamienok, ale ok. Nie je to síce moc biele, ale tak, idem na to. Bude to málo okamienkované. Chcem vám povedať, takto to vypadá, ale len mám toľkoto kamienkov. Zatiaľ tak. Budem to už natáčať, no, bude len krátke videjko. Neviem jak, keď to nebudete vidieť. Na tých kamienkoch je to najhoršie, že toto sa vám dať to lepkavé preč. Na tých kamienkoch. To je to najhoršie. Niekedy, ale keď to poriadne dobre s tým, tak to je pohode. Budem si púšťať hudbu, keď tu nebudú rodičia, no jak ich počujete. Možno. Ale nejaké halloweenské a potom, keď skončí Halloween a nebude už škola a takéto veci, budem natáčať vianočné vlogiska a niekedy, alebo nikdy už nič. Už to nepoviem, ani neviem, čo som chcela povedať, ani neviem, čo milujem. Teraz sa budem venovať YouTube, než Instagrame. Jak viete, alebo možno neviete, mám Instagram, no, ale už nový, bo už ma nebavil ten starý. No a mám 3 účty. Keby niečo, prvý sa volá Gabca Pretty. Druhý Gabcin Gabci.nprivate, neviem, tak to nejak vypadá. A teraz budem vyprávať o mojom živote. Teraz, no a budem k tomu kamienkovať, aby ste sa nenudili, že som ticho. Je to pada, no? Áno. Takže idem si to položiť. Už len 4 minút, no za chvíľku možno budem končiť. To okamienkujem a to budem za chvíľku končiť, no. Ja som chcela, že o 5 minút, že 5 minút budem to natáčať. A čo? Ale
To je o 3, 2, no. Teraz je 5 minút. Dobre. Ideme na túto stranu. A to bude tak všetko. Nemá takéto okuliare. Čiže tak... Ježiš, na to nervy. Aj sadnem si tomu. Zajtra bude ďalší vlogisek a pondelok mám čas aj utorok, ale nie, že len po škole alebo po tréningu, lebo ja mám utorky, štvrtky, piatky tréningy, takže tak. Ale piatok a štvrtok budem, že po tréningu. Lebo ja to mám strašne neskoro, aj utorok, ale po škole budem robiť často. Nemám rada kamienky, keď mi pôjdu. Ja som si kúpila takéto kamienky, aby som mohla videa a takéto veci aj na kostým, vieš. Lebo neviete, teda sorry, no. Lebo ja som mala, že výberovku zo tanečnej, že čo bude mať 7, že 7 ľudí, 6, 5, 4, to je takéto, alebo jak sa to hovorí, no. A potom, že trio, duo, solo a mám 7. Dobre, contemporary. Že mňa baví contemporary. Ale ja mám rada radšej to disco, to je také bum, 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 niečo také. Rýchlosti. Ja už to budem mať, len stredu robím. To je toto. Neviem čo, na čo to robím. Možno mi to nevidie. Jak tak. Ja mám nápad, prečo to celú dobu tak nerobím. Budem to mať tu, aj keď to nevidíte. Ja ešte hudbu si pustíme vo spálni alebo vo bývačke. Tak. Ešte posledný. 4 alebo 5, 6. Jespiču mi to. Vždycky mi to spadne, keď mi to vyjde, že? Po nie. Ešte posledné 2. No, alebo nie 2. 1, teda, sorry. Uapa. Nevypadá ako to halloweenské. Zajtra budem robiť, že proste niečo kúpim halloweenské a budem niečo také robiť z Halloween. Takže, bye. No, ešte nie. Už to bude. Jak som slúbila hudbu, idem na to. Takže tak. Už mám hudbu, ale bude to taká rýchlovka, mám, že Crazy Halloween, toto. Takže tak. Ja. Nebudem tancovať, proste to je reklama, sorry. Je 20-krát efektívnejší a pritom šetrný k ďasnám. S unikátnou dynamickou vlnou Sonicare. Feel the care. Sonicare. Víš. 2, 1. Ani som to nemusel. Aha, tak to neviem pesnička. Už to mám. Nejakého... Práve nejaká... Ghostu. No až do... 15. Aj
si pustím, ale také na rýchlovku. No, neviem, aký film. Nevypadá ako Halloween. Je tam, že Adamsovi tam vedel. Áno, to je to. My surprise, he did the monster mash. It was a graveyard smash. It was all To je druhá. he did the monster mash. Tak toto vypadá. 1, 2, 3, 4. Neviem, či to vidíte. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Neviem, či to moc vidíte. They did the monster mash. The zombies were having fun. Ideme na... The party had just begun. Tak. Guests included the Wolfman, Dracula, and his. You only want to socialize, but I don't think we should. 'Cause spooky, scary skeletons don't Aha, to stop. poznám. Dobre, ideme na film. Niečo vyberem. Dobre, bude to... Budeme asi pozerať, že... Granny babku. Možno. Proste niečo. Toto vôbec. No, Granny babku. Nový koniec hry Granny babka Halloween. Je to z YouTube. Keď to chcete vidieť, tak to. Neviem, či to je vidno. No, je. Počkajte asi. Nemám rada tie reklamy, prosím. Dajte ich preč. 12 minút, už 13 za chvíľku. Neviem. Sa však môže byť. Takže ja už idem a idem to dopozerať a to je všetko. Bye! A zajtra urobím aj pondelok celý týždeň a budem už sa venovať tomu YouTube. Akože keď budem na tom, jak to bolo, na tej chate, tak budem vydávať shorty nejaké tance, lebo neviem, či sa tam budem nudiť. Proste ideme do iného mesta, len na chatu. Dobre, čaute.